Takže priatelia, nachádzame sa vo Zvolene. Možná, že rozoznáte to námestie. A tu je taký veľký nápis Zvolen. To námestie je veľmi pekne urobené. Ale sme tu preto, lebo je tu zraz motorkárov Harley Davidson. A chcem vám ukázať niektoré stroje, ktoré tu vidíte. Fanúškovia motorizmu, aby videli, čo všetko je na kolesách. Sú tu väčšie, menšie motorky. Vidíte, že zvuk majú ako takú. Takže pre tých, čo obdivujú motorky, natáčame toto video, nakoľko sme už dávno nedávali žiadne video. Pripomínam sa vám Wellness, Laci a Oli. Dúfam, že už začneme zase dávať nejaké tie videá, aby ste z toho niečo mali, kadiaľ sa pohybujeme. Dneska sme boli síce aj na Masarykovom dvore, tam boli dni brinze, dali sme si dobré brinzové halušky a teraz už sme vo Zvolene a nakoľko chceme schudnúť, tak si dáme nejaké zákusky tu na námestí. Takže vidíte, že tých motoriek je tu strašne veľa. Neviem to zrátať, ani to nebudem rátať, je to len preto, aby ste videli, že tu sa niečo deje, stále sa tu niečo deje na tom námestí a to je dobré. A pre občanov, aj pre všetkých. Takže vidíte, rozhovory chlapcov vymieňajú si skúsenosti, do ako, čo ako. No a toto je druhá vlastne rada, ktorú som prešiel oproti. Takže vidíte, že je tu toho dosť. Ľudia, ako vidíte, sedia vonku. Je tu teplo, výborné počasie. Tu v diaľke už vidím Olinku. Za chvíľu som pri nej. Takže Olinka je tu, našla sa, neodišla na žiadnej motorke. Takže tak, s pohľadom na Olinku sa s vama lúčim. Pokiaľ Olinka vám nechce povedať zo pár slov tomu, čo videla dneska. No je to tu úžasné. Je. Vybrala si motorku? Užiť si brinzu. Hej, hovoril som, že sme už boli na brinzových haluškách. A teraz takéto úžasné motorky a za chvíľku mi príde sen syn. Ide sem? Ide. Tu má motorku. No vidíš, tak aj jej syn tu má motorku, ktorú ja neviem identifikovať medzi toľkýmito motorkami. Dobre, takže s pohľadom na Olinku sa s vama lúčim, priatelia, a píšte nám, mailujte nám. A tešte sa s nami. Wellness, Laci a Oli sa s vama lúči.